Jednej z nás teda sa stala taká zaujímavá príhodička. Išla s mužom na vianočný večierok, viezla ho autom do Pezinka. Na večierok. A ja som sa na chvíľu zamyslel. Koľko trvá večierok? 5 rokov? A mali doma malé bábetko trojmesačné, takže v čase už, keď sa jej začali teda nalievať prsia, tak hovorí, ja už musím ísť domov, lebo musím teda nakojiť naše dieťa, takže ona odišla. Ale keďže Pezinok nepoznala, tak vošla do jednosmerky a zastavili ju policajti, samozrejme. A mali čas, lebo však bol večer, nemali čo robiť, tak sa tak ako chceli vykecávať, tak jej hovoria, kamže, pani, ste sa vybrali túto cez jednosmerku. Ona, viete, že ponáhľam sa domov. A prečo sa ponáhľate domov? Mám doma dieťa. Dieťa, okej. Okay. A odkiaľ idete? No, z vianočného večierku. Aha. A máte doma dieťa? Áno, mám doma dieťa a mám veľa mlieka. Máte veľa mlieka? A bublinky v hlave nemáte? Ako dáme si fúkať? A ona hovorí, už bola fakt naštvatá, lebo sa ponáhľala teraz v tej hormonálnej hysterii, ktorú prežívala, tak vytasila na neho tie veľké prsia mokré od mlieka a hovorí, počúvajte, nezdržiavajte ma, lebo to budete musieť vypiť vy.